je nastavenie hotové, je čas dať tie zásobníky do poriadku. V tejto ďalšej sekcii prejdeme na obsluhu a čistiace techniky BinVip, ktoré z vás urobia experta na hromadný tok. Predtým, ako začnete s bičovaním sila, nezabúdajte na voľný kanál k vypúšťaciemu otvoru na dne, aby sa materiál, ktorý uvoľníte, mal kam presunúť. Pre väčšinu materiálov odporúčame kanál s priemerom aspoň 12 palcov alebo viac. Taktiež je BinVip navrhnutý tak, aby útočil na závesy zo spodu, nie z hora. Pre tieto dôvody možno budete musieť použiť nástroj ako pneumat Bindrill na udržanie voľného kanála alebo vytvorenie otvoru cez zablokovaný produkt, aby mohol BinVip vstúpiť. Budete tráviť čas pri okraji otvoru, takže si usporiadajte pracovisko, aby ste mohli pohodlne ovládať ovládacie prvky pri pohľade do sila. Čo sa týka pohľadu do sila, toto môže byť posledný pohľad, aký dostanete na chvíľu, v závislosti od materiálu, ktorý čistíte, a množstva prachu, ktoré BinVip zdvihne. Urobte si chvíľu na vytvorenie mentálneho obrazu interiéru sila a zvážte, kde chcete začať a ako budete útočiť na nahromadený materiál. Mali by ste začať rezať asi 10 až 15 stôp pod hornou časťou zaveseného materiálu a postupovať smerom nadol. Nezačínajte z dola sila pri veľkých nánosoch, pretože veľký pád materiálu by mohol poškodiť BinVip alebo dno sila. Spustite hlavu biča pomocou ovládania zdvihu hadice hore-dole. Pomocou ovládania zdvihu ramena hore-dole alebo kľuky na otáčanie. Umiestnite rameno tak, aby hlava biča spočívala na zavesenom materiáli s dostatočným tlakom na vtiahnutie pri rezaní. Pomocou ovládania otáčania navíjaka hadice pomaly dvíhajte hlavu biča cez produkt. Rýchlosť zdvihu sa bude líšiť podľa tvrdosti čisteného materiálu. Cieľom je dvíhať sa dostatočne pomaly na úplné odstránenie materiálu, ktorého sa biče dotknú, ale dostatočne rýchlo, aby hlava biča neostala točiť vo vzduchu. Neotáčajte ramenom a hlavou biča tam a späť v sile. Zamerajte sa na vyrezávanie valca za valcom produktu. Postupujte k stene sila. Po dosiahnutí steny otočte ramenom a začnite rezať ďalšiu drážku do produktu. Opakujte tento postup, kým sa táto vrstva nevyčistí. Potom sa posunte nadol a vyčistite nižšie sekcie. Ak máte kedy pocit, že strácate kontrolu nad BinVipom, znížte rýchlosť otáčania. Dávajte si pozor, aby ste hlavu biča nezabudli v produkte, ale ak sa to stane, nepokúšajte sa ju uvoľniť z produktu pomocou ovládania navíjaka hadice alebo ramena, inak môže dôjsť k vážnemu poškodeniu vášho BinVipu. Namiesto toho okamžite vypnite zariadenie a pokúste sa uvoľniť hlavu biča vypustením materiálu okolo nej zo sila. Ďalšie informácie o tomto postupe nájdete vo vašom manuáli. Keď skončíte s čistením sila, jednoducho zopakujte kroky nastavenia, aby ste odstránili a demontovali bič sila podľa technického manuálu. Dôkladne vyčistite komponenty pre zaistenie ich dlhej životnosti pred uskladnením.